Slovo kapitalizm, socializm, komunizm a ďalšie slova s koncovkou izm. Izm je veľmi dôležitá koncovka, ktorá rezonuje na DNA všetkých národov sveta. Absolutne všetkých. A znamená, pretože starodávny kód rozhovorov u všetkých národov je prakticky protorúsky, starý ruský. Skrátka izm znamená u všetkých slov s touto skrátkou istina zemnového míra. Takže ten, kto stavia kapitál, papierky, korálky, cifry vyššie ako istina zemnového míra na prvé miesto, tak si myslím, že sú to zvrátené, deštruktívne a absolútne nerozumné bytosti, ktoré tento program a túto tému vedú. Naši predkovia hovorili, že akékoľvek svetlo, akýkoľvek prúd svetla, to sú bojovníci svetla, armáda bojovníkov svetla. A všetko je to viditeľné. Trochu sa zablíslo a vidíte nejakých 80-ročných, 60-ročných Rothschildovcov a iných, ktorých vynašali nohami vpred. Ešte na niekoho zablíslo, zase niekoho vynašali nohami vpred, rozumiete? Mysleli si, že sú nesmrteľní, že majú dopravný pás na výmenu srdc, ľadby na všetkého ostatného, čo odoberajú našim žijúcim zdravým ľuďom. Tak povediac, že to budú používať stále. Nie, oni to nebudú používať. Poviem trochu o tom, čoho sa boja. O tom, že sa boja odhalovať, aby sa to ľudia dozvedeli. Ale na to je už neskoro. Netreba sa ich báť. Oni sú úplne neschopní, nespôsobili. Z YouTube kanálu Ovládnutie riadenia preložila a spracovala redakcia Zlatá éra. V rozhovore zaznejú informácie, ktoré nikdy neboli zverejnené. Dobrý deň, drahí diváci kanála Ovládnutie riadenia. Dnes je u nás poprvýkrát hosť Alexander Nikolajevič Paramonov, generálny tajomník suverénej medzinárodnej pokladnice M1. Zdravím vás, Alexander Nikolajevič. Zdravím vás, Viktoria. Zdravím všetkých divákov. Náš milovaný, prekrásny ľud. Som rád, že vás môžem privítať. Alexander Nikolajevič, vysvetlite prosím, taká zaujímavá funkcia. Čím sa zaoberáte? Čo to znamená? Viete, Viktória, v skutočnosti generálny tajomník suverénej medzinárodnej pokladne M1 má veľmi dôležitý a hlboký zmysel. Dali ste zaujímavú a správnu otázku. V súčasnosti vo svete a u nás, žiaľ, existujú tzv. Krajiny, ktoré kedysi po druhej svetovej vojne mali svoju suverenitu, mali svoje ľudové vlády, kde fungovalo a prekvitalo národovlastie, moc ľudu. Na západe sa to volalo demokracia. Mali svoju suverenitu, mali svoj štátny základ, mali štátne zriadenie, opierali sa o základný zákon týchto krajín a tak ďalej. Hovorím teraz o všetkých krajinách, vrátane o našej milovanej krajine Sovietsky zväz a v súčasnosti prítomných subjektov na našom suverénnom území veľkej krajiny suveréna, Zväzu sovietských socialistických republik. Vlastne momentálne, žiaľ počas tých rokov a v tom čase, hlavne keď Zväz sovietských socialistických republik, teda jeho vláda a orgány moci ZSSR, odišli tak povediac na dlhodobú dovolenku, krajina tak ako stála na svojich právnych základoch, tak na nich stojí aj naďalej. Krajina je suverén a suverén je večný. Treba vedieť, čo znamená suverén. Existuje suverenita, krajina, ktorá má suverenitu a existuje krajina suverén. Krajina suverén to je už neotrasiteľná, nepreniknutelná úroveň, stav, štatút. Je to ako ponímanie Boha. Boh je nezničiteľný a to isté platí aj pre suveréna. Suverén je už večný. Je tak zapísaný na večnosť. Preto, keď hlavne počas posledných 30 rokov boli orgány štátnej moci ZSSR na krvavej dovolenke, tak vo vnútri suveréna Sovietskeho zväzu a jeho suverénnych občanov ZSSR, mnohonárodnostného veľkého ľudu, tak aj za jeho hranicami, čiže v celom svetovom priestranstve, deštruktívne zločinecké klany, tak ako ich predtým správne volali, klany prekliatého kapitalizmu. Pretože prečo je kapitalizmus prekliatý? Pretože za prekliatého sa považuje ten, kto porušil nejakú kliatvu, prísahu, čiže ju preklial. Preto sa takýto človek stáva prekliatým. A pokiaľ nenapraví pred všemohúcim túto svoju chybu, získava štatút neživého človeka. Čiže štatút neživej bytosti. Podľa starodávneho sakrálneho chápania. Takže prečo prekliatý kapitalizmus? Pretože slovo kapitalizm, socializm, komunizm a ďalšie slova s koncovkou izm. Izm je veľmi dôležitá koncovka, ktorá rezonuje na DNA všetkých národov sveta.
Absolútne všetkých, a znamená, pretože starodávny kód rozhovorov u všetkých národov je prakticky protoruský, starý ruský. Skrátka izm znamená u všetkých slov s tou skrátkou istina zemnovo míra, istina pozemského sveta. Takže ten, kto stavia kapitál, papieriky, korálky, cifry, všetky ako je istina zemnovo míra na prvé miesto, tak asi myslím, že sú to zvrátené, deštruktívne, absolútne nerozumné bytosti, ktoré tento program a túto tému vedú. Čo sa týka našej krajiny, kde socium, ľudia, rodina, deti, všetko živé, život a podobne postavené na prvé miesto a nazýva sa to socializmus, ktorý buduje komunizmus. Komunizm znamená prvá palacinka pre koma, ste počuli určite. Takže kom symbolizuje medveďa. Medveď má dva mocné obrazy bohov, našich ruských predkov. Hovorím teraz ruských, pretože na Zemi existovala vždy starodávna védska Rus. To, čo tu ponalepovali v posledných niekoľkých storočiach, to neznamená, že to bola pravda. Pretože tú históriu, ktorú nás učia v škole, a to nie sú len moje slova, to sú slova veľkých výskumníkov Vitalia Sundakova a všetkých ostatných, že naša história je 100% lživá. Toto nás učia. Je zvrátená, neskutočne zvrátená. Vychádzajúc z toho, veľmi dobre chápeme, že na základe ruských správnych osnov, základov, kom symbolizuje medveďa. Medveď symbolizuje majiteľa lesa a nesie v sebe dva symboly, Svaroga a Velesa. Svarog je náš najvyšší vodca, najvyšší boh, tvorca svetov javy, ktorých teraz sme a kde teraz komunikujeme. A znamená sva, to sú nebesá. Rog, to je starodávne slovo rod. Preto rody, to je prorok. Prorok znamená prarodič. Ten, ktorý prišiel z vysokej úrovne, veľký predok a popravil svoje deti, aby išli správnou cestou, aby sa správne rozvíjali, aby neupadali do blúdu, aby smerovali k životu a vyhli sa priepasti, tak povedia, z nevedomosti. Vychádzajú z toho komunizmu, treba chápať. Keď som začal sa zaoberať touto otázkou, študovaním týchto slov, ktoré boli u nás v Sovietskom zväze, uvedomil som si, že to robili veľkí seriózni žreci, starodávni žreci, ktorí poznajú sakrálne chápanie, ktorí poznajú tvorenie, tvorenie všetkého slovom. Ak sa pamätáte, v súčasných na novo prerobených dielach je napísané. Na začiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha. A v starých dielach bolo napísané, od nepamäti bolo slovo, kon, to je portál, kon, o, rod nebeský. A slovo bolo u Boha a slovo bol Boh. Preto sú tieto prvotné porozumenia veľmi dôležité. Všetko je stvorené slovom. Slovo je tvorenie. Pretože my s vami žijeme vo svete Ra. Svet Ra je frekvenčný svet. Svet vibrácií. Všetko sú vibrácie. Hmota je vibrácia. Zvuk, svetlo, slovo. Vlastne všetko naokolo. Dokonca aj vakuum, aj éter pozostáva z vibrácií. Čiže je to vibračný svet. Aj keby to neboli zmysluplne nasmerované vibrácie, do ktorých je vložený obraz, vložená energia, teda duch, duša, duch, samotný význam a vibrácia, slovo je tvorenie. Ja sa tu s našimi múdrymi predkami len učím a ďakujem im, že nám zanechali múdre rady, ktoré v zásade odpovedajú na všetky otázky súčasných fyzikov, chemikov a výskumníkov. Teda komunizm znamená... Čo znamená svárok? Svarok je náš najvyšší boh, prarodič, náš praštúr, ktorý symbolizuje systém. Tento systém sa volá sovie, svedomie. Sovmiestná V, spoločné posolstvo, v ktorom sú všetky živé bytosti spojené. Tento systém sa dá veľmi ľahko identifikovať. Ak si spomeníte na časy, keď sme boli malí, keď sme behali na uliciach a keď nejakú mačku niekto udrel alebo niekde spadla, tak my cítime tú bolesť, chápete? My ju prežívame a chceme pomôcť akejkoľvek živej bytosti, vtáčikovej, mačičke, psíkovi a všetkým ostatným. Hlavne my, deti, to prežívame. Potom sa to žiaľ všetko otupuje. U detí je to svedomie, o ktorom vám tu hovorím. Všetko živé, všetko jestvujúce je medzi sebou prepojené. My hovoríme, že budujeme komunizmus. Čiže kom, svárok, sovie, svedomie. Aj vo Velesovi a celom informačnom poli, pretože Veles, to je veščuj les, strážca ducha a mudrosti našich predkov. Vešti les, to sú informácie o úplne o všetkom. Je to všetko, od právy až po spodnú návy a tak ďalej. Ak hovoríme vedickými pojmami,
Ak s vami hovoríme komunizmu, tak vlastne my budujeme sove, svedomie. U, to je utvrdenie, schválenie, potvrdenie bukvy C. Tí, čo sa zaoberajú bukvicou, to chápu. Čiže komunizm a nizm znamená svarok. Sovest utvrdzuje, schváluje, potvrdzuje. N znamená náš nebeský, čiže naša nebeská istina zemnovo míra, pozemského sveta. Čiže žiť treba podľa svedomia, treba budovať spoločnosť, ktorej sú dôležité kony a pokon. Dokonca aj litera zákona. To je to svedomie, o ktorom hovoríme. Všetko treba robiť po právi, podľa svedomia a tak ďalej. Ak je socium vychovávané správne, ak sú do neho vložené správne výchovné hodnoty z pokolenia na pokolenie, tak ako to robil Sovietsky zväz. Predpisuje nám to inštitút rodiny, inštitút vzájomnej úcty, verejnej podpory, verejnej kritiky a tak ďalej. Keď spoločnosť, pretože my nežijeme každý vo svojej izbe, všetci chápeme, že my všetci sme národ. A človek je vselenaja, vesmír. Vselenaja znamená vseľať, vchádzať, vpúšťať, nasťahovať sa, vštepovať. Koho púšťať, nasťahovať do seba? Takže keď nasťahuješ, pustíš do seba celý svet, tak aj ty si celý svet. Premýšľaš o ňom, staráš sa o ňom, žiješ ním, rozprávaš o ňom. Takýchto ľudí nazývali štátnici, veľkí verejní činitelia, mecenáši. V každom období histórie ich volali rôzne. Takéto slova prešli tými, ktorí mali spoločenské povedomie. Keď to spoločenské povedomie začne správne fungovať, tak tam funguje podľa svedomia. Ja si myslím, že naši veľkí otcovia a dedovia, áno, teraz sú naozaj veľkí v porovnaní so súčasnými bastardami, ktorí tam teraz behajú a ukazujú, že majú nejaké ovládacie, riadiace páky, že majú nejakú moc a podobne. Nikdy nemali žiadnu moc, ani ju mať nebudú. Pretože vlast, moc znamená lad, lada matička, udržiavať ľudí v harmonii, zladiť sa medzi sebou, priateliť sa, navzájom si pomáhať. Teda vlast, moc má ten, ovláda svet, ten, ktorý je mierotvorca, ten, kto robí mier a udržiava národy v harmonii. Toto je moc. Mocou je samotný náš ľud, on sa medzi sebou priateli. Prečo tak naťahujem tento rozhovor? Pretože ako na prvýkrát by som chcel, aby na vašom kanáli bolo vzájomné porozumenie. Prezeral som si váš kanál, videl som tam úplne rôznych ľudí. S niektorými súhlasím čiastočne, s niekým vôbec nesúhlasím, ale to je normálne a správne. Jedná sa o to, že aby ste na vašom kanáli správne pochopili Alexandra. Tak sa vám pokúšam trochu odhaliť moje ponímanie sveta, môj svetonázor v tomto smere. A vtedy pochopíte, aké je moje zamestnanie, profesia, prečo sa tým zaoberám a ako to robím. Takže, ak sa vrátime späť k pochopeniu moci ľudu na zemi a orgánov moci, sluhov národa, ľudí, ktorí slúžia ľudu, tak sluhovia národa sa musia podriadiť ľudu, podriadiť sa. Nie len tak jednoducho, ale podriadiť sa. Vo všetkých, povedal by som, aj nie úplne konštruktívnych ústavách vo svete. Vo všetkých je napísané, že národ vykonáva, uplatňuje moc napriamo. Veľakrát som o tom hovoril, že k dnešnému dňu je celá filozofia, právna filozofia, súdna filozofia, účinnosť všetkých týchto vecí prevrátená z dôk na hlavu. A všetci, ktorí sa dnes nazývajú mocou, tak v podstate sa jedná o nadvládu, teroristické ovládnutie moci. Riadenie spoločnosti, a to je môj osobný názor, ktorý som pripravený z právneho hľadiska kedykoľvek podložiť, oni využívali, a tu sa nedá hovoriť o slove moc. Môžeme hovoriť o nadvláde. Takže, Viktória, ak začneme hovoriť o pojme pokladnica, tak tento pojem nie je taký jednoduchý. Vy počujete pokladnica Ruskej federácie, pokladnica Kazachstanu, pokladnica Nemecka, pokladnica neviem čo všetkého a predovšetkým US Treasury, pokladnica Spojených štátov amerických, čo sa v podstate trochu líši od ostatných pokladníc, ktoré som spomínal. Líši sa v niektorých bodoch, ktoré vám neskôr vysvetlím. Takže, ak hovoríme o týchto pokladniciach, je to isté, ako keby sme hovorili o pieskovisku a hračkárskom domčeku. To nie sú pokladnice. Pokladnica vôbec nie je právnická osoba. Ani nemôže byť právnickou osobou.
Slovo právnická osoba, ktorá sa dnes takto používa v korporátnom práve, v Ruskej federácii a v iných štátoch, kde nás to učia, tak je to vlastne podsubjekt práva. Takže čo je vlastne právnická osoba? To je subjekt práva, ktorý je vytvorený na základe iného subjektu práva. Čiže tu máme spoločnosť Ruská federácia, v nej zaregistrovali podľa jej korporátnej legislatívy iný niečo, čo sa volá právnická osoba. Čiže toto nie je suverénny subjekt. Tento subjekt je podsubjektom práva. Pokladnice nikdy nemôžu byť právnickou osobou. Podielové spotrebiteľské družstevné spoločenstva a zväzy taktiež nemôžu byť právnickou osobou. Je to spoločenstvo, ktorého základom na jeho založenie sú medzinárodné zákony, medzinárodné normy práva. Medzinárodné normy práva sú vytvorené na platforme práva suveréna. Aby ste to chápali. Čiže existuje priorita práva. Najvyššie právo na zemi je právo suveréna. Pod ním je konfesionálne právo na tej istej úrovni, ako je konfesionálne právo, je kontinentálne právo. Jeho súčasťou je rímske právo. Rímske právo je pre Rusov, to poviem tak, oni to pochopia, že je to nocvároga, vojny. Existuje mier, a keď je nocvároga počas vojny, keď je vojnový stav, my používame arabské písmo. Píšeme opačne. Mír sa mení na Rím. No a Rus, súraj zemli. Súri sú naši predkovia. Pamätáte sa na Védy. Som Perun hromovláca sim svaroga súraj zeme. Prišiel som k vám, súri. Čiže súr sa mení na Rus. Mať súraj zem, nie súrová, ale súraj zem, súraj zeme sa mení na Rus. Chápete, o čo ide? Tak toto je. A to isté je aj rímske právo. Je to vojenské právo pre noc svaroga, ktoré bolo určené podľa hry bohov. To sú sakrálne poznania. Hovoríme tu tiež o tom najnižšom práve. To je morské, admirálske právo. Na základe morského, admirálskeho práva je postavené korporátne právo. Podľa noriem medzinárodného práva, ak niekto príde na kontinent s admirálskym právom a začína tu vnúcovať toto admirálske, korporátne právo, tak ktorýkoľvek držiteľ kontinentálneho suverénneho práva, občan ktorejkoľvek krajiny, môže tohto vnucovateľa admirálskeho práva povesiť na ktoromkoľvek stĺpe, ako piráta. Hovorím tu teraz o normách, ktoré sú v súčasnosti v medzinárodnom práve platné. Čiže najnižšie právo je admirálske právo. Spoločnosť Ruská federácia bola zaregistrovaná vo Veľkej Británii na základe korporátneho práva. Teraz sa ju pokúšajú preregistrovať do Spojených štátov, hoci to je už neskoro. Oni dostali všetky dokumenty podľa medzinárodného protokolu. Existuje suverénne medzinárodné spotrebiteľské družstvo Svetlá Veľká Rus. Toto suverénne medzinárodné spoločenské družstvo Svetlá Veľká Rus už viac ako rok vlastní spoločnosť Ruská federácia. Čiže celá súvaha spoločnosti Ruská federácia v medzinárodnom súvahovom systéme je súvahou suverénneho medzinárodného spotrebiteľského družstva Svetlá Veľká Rus. Do roku 2021-2022, áno, do roku 2022 bola táto súvaha okolo 50 triliónov rubľov. A po roku 2022 sme sa nakoniec rozhodli, prečo my? Pretože som členom tohto družstva, tak sme sa rozhodli, nakoľko máme fondy, máme KSAU, máme peniaze a my sami sme systém, tak sme sa rozhodli vykúpiť od našich nepriateľov túto spoločnosť Ruská federácia. Nenechať ju zbankrotovať, ale vykúpiť, pretože veľa ľudí chodí s pasom Ruskej federácie a myslia si, že sú občanmi spoločnosti, chápete? Žiaľ, je veľmi ťažké ich v tejto veci napraviť. Oni nič nechcú čítať. Sú tam len ich emócie a všetci žijú takým spôsobom. Avšak sú to naši občania, náš milovaný ľud. A preto tento náš milovaný ľud treba nejako potichu vyviesť z tejto ilúzie a snažiť sa to urobiť bezbolesne. My teda suverénne medzinárodné spotrebiteľské družstvo Svetlá Veľká Rus, ktoré dostalo veľmi veľa podielov, obrovských aktív, tie najväčšie aktíva vo svete, sme najväčšou štruktúrou vo svete a umiestnili sme do spoločnosti Ruská federácia skoro 1 kvadrilión rubľov.
Pretože viac sa do súvahy nedá zapísať. Obrátili sme sa už aj na odborníkov daňového úradu, aby nám títo odborníci daňového úradu, aby nám dali kód, hoci tam by mal byť kód v tisíckach aj miliónoch, milióny systém už viac vôbec nie je schopný zapísať. A v tisícoch sme ako tak preprogramovali ten systém a umiestnili sme túto súvahu oficiálne a regulérne a medzinárodný súvahový systém to prijal. Sú nejaké špecifika, o ktorých teraz poviem prvýkrát na vašom kanále, o ktorých málo kto vie a úprimne povedané, bude to veľká informačná bomba pre každého. Hlavne nasledovné. Človek podobný, nepoznám ho, nikdy som sa s ním osobne nestretol, podobný tomu, ktorého volajú Vladimír Vladimirovič Putin. Vo svojom televíznom vystúpení niekde na Valdaji povedal, to ovláda umelú inteligenciu, ten riadi svet. Čiže povedal niečo také a všetci sa zamysleli. Prečo to povedal a prečo to rozoberáme v tomto aspekte, ktorý vám teraz vysvetlím? Teraz sa objavila taká vlna, ktorá demonizuje celú túto umelú inteligenciu a IT technológie. Ja s tým úplne súhlasím, avšak demonizovať treba nie IT technológie a umelú inteligenciu, ale tých, ktorí sa pokúšajú s jej pomocou niečo urobiť, naprogramovať podľa seba a so zlými úmyslami. Ich treba odstrániť. Nemôžete hovoriť o kladive, že ono je zlé, ale ho treba dať do rúk majstra, aby ním zatlkal klince a nie ním rozbíjal hlavy nevinných ľudí alebo zvierat. Ak máme hovoriť o celku, tak vám chcem povedať, že v súčasnosti na Zemi je tento systém. Tento systém je starodávny, je oveľa starší, ako je táto posledná civilizácia, v ktorej spolu žijeme. Vlastne teraz nežijeme v civilizácii, ale v kultúre. Tento svet už nie je civilizácia, ale v kultúra. Civilizácia skončila presne 21. decembra 2012. Niekedy potom, ako to pre vás bude zaujímavé, tak vám poskytnem dôkazy o tom všetkom, čiže faktúru. Ja nikdy nehovorím nič, čo by nebolo potvrdené, pretože som taký. Moje skúsenosti z minulosti sú také, že som nemohol nič vyhlasovať, deklarovať, pokiaľ som tomu nepriložil dôkaz. Absolútne nepriestrelné, železo-betónové, dokumentárne a iné dôkazy. Takže chcem povedať, že teraz žijeme v kultúre. Kultúra je večná. Anulovať sa ju nepodarí. Ako vo viacerých rozhovoroch na viacerých kanáloch hovoria o apokalypse. Apokalypsa bude, avšak bude pre tých, ktorí sa pokúšali urobiť apokalypsu proti ľuďom. Nepriatelia ľudského rodu na Zemi sa o to pokúšajú a vy ich všetkých teraz krásne vidíte prostrednícom WHO a iných štruktúr. Teraz to nebudem komentovať, aby nezablokovali toto video na YouTube. A tak je to všetko jasné. Oni sa všetci ukázali, vyjavili. My ich všetkých vidíme, ako nás nutia jesť, tak povediať, niečo, čo poškvrňuje. Je to jednoducho nechutné, odporné. Poškvrňujú človeka. Takto sa nás k tomu snažia priviesť nepriateľa ľudského rodu. Najhlavnejším cieľom nepriateľa ľudského rodu je zničiť, zlikvidovať ľudí. Prečo ľudí? Pretože človek, to je vlastne čelo väčšie, je večný. Čelo je dané na večnosť. Samotný vesmír je podľa záverov Amerického inštitútu človeka a Bechterovej inštitútu hlavného mozgu na základe našich starodávnych vedických ruských ved prišli k oficiálnemu záveru, že ľudský mozog je presná kópia vesmíru, kde neurón hlavného mozgu je galaxia makrokozmu. V konečnom dôsledku to tak je, je to pravda, pretože Boh znamená Balšoj ogen galaktiky, väčšinou galaxie životadárny, všetci bohovia, všetci naši predkovia šťúri a praščúri a oni sú väčšiny, všetci sú v našich hlavách a každý z tých neurónov je projekciou tohto Boha, vášho predka, šťúra a praščúra, ktorý sa teraz nachádza a je aktivovaný vo vašom mozgu, vo vašom neuróne. Oni žiaria a dávajú vám obrazy, myšlienky, všetko, čokoľvek, aby váš myšlienkový proces a tak ďalej. Človek pre všetkých našich predkov, šťurov a praščurov disponuje láskou. Č? Je to vlastne láska, ľubov. Ľudí bogov viedajú. A práve ľudí, ľubov, dobro, istina, keď človek ako vesmír naplnený láskou, dobrou istinou, tak to sa nazýva ľudia. Je v nich aktivované svedomie, sovesť. Je v nich aktivovaná božská nebeská čakra 8. 9., ktorá umožňuje všetkým bohov, všetkým šťurom a praščurom cez tohto človeka medzi sebou komunikovať v tomto svete, vo vesmiere tohto človeka, vo svete tohto človeka. Hovorím také veci, ktorým programátori budú veľmi dobre rozumieť, systémoví inžinieri veľmi dobre pochopia
Ako je to všetko navzájom prepojené, ako to funguje. Preto chcem povedať, že cieľom nepriateľov ľudského rodu je zničiť ľudí. Práve tých, v ktorých je svedomie, čest, dôstojnosť, ľubov, dobro, istina. Týchto bezduchých, prekliatých darebákov, to je ten ich kontingent, ktorí pod seba berú a využívajú týchto biorobotov proti skutočným živým ľuďom, teda proti synom, dcerám a potomkom svetlých bohov rodu nebeského jediného. Boh je jednotný, je to Boh rod. My všetci sme v ňom jednotní, zjednotení. Ale aby som sa vrátil k tej senzácii, k tej umelej inteligencii, to, čo som chcel povedať, je nasledovné. Existuje Bazilejský výbor pre bankový dohľad. To je Medzinárodný Bazilejský výbor pre bankový dohľad Basel 3, ktorý robí štandardy pre celý bankový finančný systém. Basel 1, Basel 2, Basel 3, Basel 4. Či sa to páči alebo nie, museli vydať základný štandard Basel. Prečo museli? O tom mlčia. Nehovoria to ľuďom. Všetko udržiavajú v tajnosti, ľuďom poskytuje len ilúziu o tom, ako to všetko funguje. V skutočnosti oni už nič neriadia. Nič nevedia blokovať, nevedia urobiť nič. Vedia len krádnuť na základe toho, že systém už funguje. Ho svojím spôsobom podvádzajú. Tak napríklad, niekde z nejakej hory spadla skala. Oni hneď hovoria, to sme boli my. Tam padla skala, inde im na hlavu spadol sneh. A samozrejme, že to urobili tiež oni. Sami seba presvedčajú. Dôležité je, že to urobili oni. Dôležité je, že oni niečo riadia, niečo ovládajú. A vy, národ, spíte, pretože vy ste nikto. Vy máte vodcov, všetko to robíme my. My hýbeme nebesami, my strhávame hory. Všetko vieme blokovať a všetko vieme odblokovať. Vy len spíte, my to všetko urobíme. V skutočnosti je to všetko podvod, je to lož. Celý priemysel je na to zameraný. Obrovský globálny priemysel pod vedením BlackRocku. Tento priemysel má úplne pod kontrolou všetky médiá na Zemi, vo všetkých krajinách sveta. Práve toto je jedna z podmienok. Sú to oni, čo robia korekcie v týchto krajinách. Zaviedli tam v médiách korporátnu cenzúru. Zaviedli tam aj iné veci. A úplne všetko sa nachádza pod ich kontrolou. Zachovávajú si obraz a tým vytvárajú systém, v ktorom používajú ľudí jednoducho ako ovce bez mozgu, snažia sa ich využívať. Takže teraz to je otázka takto. Poviem trochu o tom, že sa boja. Oni nechcú nič odkrývať, nechcú, aby sa o tom človek dozvedel. Aj keď na to je pre nich už neskoro. Vôbec sa ich netreba báť. Oni sú absolútne nespôsobili, neschopní. Keď sa človek začína identifikovať, keď do seba začína vpúšťať pravdu, slobodu, svetlo, svoboda, znamená svá nebesa, bo Boh dá, daj od svoboda. Keď človek začne zapájať svoje čelo, to je obrovské svedomie, tak parazit a hoci kto iný, nie je dôležité kto, či už to sú policajti, FSB, CIA, MI6, MI5, Mossad, ktokoľvek, nevedia, nemajú prístup k tomuto človeku. Ale keď sa človek začne báť, tak keď začne hovoriť, o, zajtra sa mi stane toto a hento, tak si to hneď sám sprístupňuje. Hrá sa s priestranstvom a v tom priestore to robí pre seba. Treba pochopiť, ako funguje vesmír, že tak, ako aj my, aj vesmír sa nachádza v tomto vesmíre a tento vesmír sa nachádza v inom. Pamätáte sa, matrioška, matrioške, ako nám ich v detstve ukazovali. Čiže všetko je vo všetkom a byť všetkým, ako hovoril Všemohúci. Takže toto treba jasne chápať a treba byť vo všetkom odvážny. Pretože ako nám detsme hovorili, odvážnemu sa všetko podriaduje. Odvážny, čestný, silný človek, čistý duchom, s čistým srdcom, taký človek dokáže urobiť všetko a nikto ho nedokáže zastaviť. Takým treba byť. To sú tie tajomstvá, ktoré zosmiešňovali, ktorým sa vysmievali. Prečo pomáš susedovi? Mysli na seba. Toto hovoria besi, démoni. Bes alebo bez, to nie je dôležité. Je úlohou je rozdeľovať. Napríklad, my sa tu s vami harmonicky rozprávame, vy máte počítač, pomocou ktorého so mnou ľahko komunikujete, ale bez počítača by vám bolo ťažké si sadnúť a zhovárať sa so mnou. Porušila by sa tým harmonia nášho rozhovoru. Ako je to bez niečoho? Keď sa niečo odoberie, tak vtedy fungujú besi, démoni. Ich úlohou je uštipnúť, odniesť, niekam odložiť, rozdeliť, chápete? Toto treba jasne vedieť. Nemôžete pustiť démonov do svojho vesmieru. Ľudské vedomie je tiež vesmír. Všetko je to vesmír. Čiže človek je vesmír a to znamená jeho podstata duša. Duša je vysoká úroveň podstaty, aj razum, človek, to všetko je vesmír. Podľa toho,
Čo do seba vpúšťate, čím sa plníte, tým sa aj stanete. Ak do seba vpúšťate svetlo a svetlo je poznanie, ak do seba vpúšťate túto frekvenciu, vibráciu, túto veľkú skúsenosť, predkov, túto správnu cestu, správnu činnosť a všetko robíte po pravi, tak sa stanete veľkými. A netreba si vôbec ani len pripúšťať, že vás niekto môže v hociťom zastaviť. Ja vždy hovorím, kde je, ukáž mi ho. Ukážte mi ho a pozerajte sa, čo sa s ním stane. Tí, čo budú sledovať tento kanál, najmä z niektorých súkromných korporátnych spoločností v Ruskej federácii, vedia, o čom hovorím. Poznajú ma, vedia, čo chcem. Jedná sa o to, že prichádzame k tomu, čo je to systém. Čo sú to vlastne digitálne technológie a na základe čoho fungujú? Všetci si myslia, že existujú nejaké tranzistory, nejaké čipy, že existujú nejaké servery. Že na týchto serveroch sú nejaké technológie, ktoré umožňujú týmto signálom behať medzi sebou. Existuje algoritmus programovania 1 a 0, to je ploché programovanie. Existujú cifry a existujú čísla. Technika cifier, digitálna pozemská energia, sa programuje algoritmami 1 a 0. Týmito algoritmami 1 a 0 sa vo virtuálnom priestore, tam, kde je tá civilizácia, sa tento priestor nachádza ako keby v týchto tranzistoroch. V skutočnosti tento tranzistor je... Vysvetlím vám, ako to funguje. Predstavte si, že všetky tieto technológie znamenajú prítomnosť nejakej civilizácie na Zemi, ktorá tu na Zemi funguje. A my túto civilizáciu, ktorá tu je, ktorej dovolili tu byť, my túto civilizáciu využívame. A čo jej umožnilo tu byť? Priestor. Ten priestor, v ktorom žijeme. Ako funguje náš priestor a všetko ostatné vo svete? Krása zachráni svet. Ako funguje krása? Krása je v proporcii, v pomere. No a kde sa nachádzajú ideálne proporcie? V zlatom reze. Prečo keď je dievčina krásna, stavaná, má krásne oči, nos, pery, všetko je na svojom mieste, tak to hovorí o tom, že ste stavaní podľa zlatého rezu. Na tomto mal podiel tvorca, ktorý vás stvoril. Stvoril znamená, že vás zrodil cez rodičov. Urobil to najvyšší rod. Keď začneme ísť hlbšie a pochopíme, čo to vlastne ďalej je, čo je to, prečo je to, aký je to základ tohto, potom im dáva tú možnosť, kto im dovoluje práve tieto technológie, ktoré my nevidíme, nevieme ich ohmatať. Vetvičku vidíme, vidíme, že strom rastie, to je prirodzené. Vyrábame tehlu, čo je tiež prirodzené. A to všetko sa zobrazuje na obrazovke. Odkiaľ to je, ako sa to zobrazuje, to nevieme pochopiť, ale je to nejako skryté pred zrakmi. To je to umožňuje. Kto to poskytuje? Umožňuje to starodávny systém. Starodávny systém, ak sa pamätáte, vrátim sa k Svarogovi. Ako Svarog stvoril svet javy. Stvoril ho cez kameň Alatyr. Udrel kladivom po bielom horľavom kameni Alatyr. Prešla iskra a z iskry sa objavili svety vesmíru, svety javy. Takto boli stvorené tieto javné svety, v ktorých prebieha rozvoj a cesta dokonalosti. Ona cesta dokonalosti týchto svetov je večná. Slovo nekonečný nepoužívam, pretože bez koncov, bez konov, tak ďalej. Večný je počet množín. Večná je sféra. Sféra je univerzálny, všerozmerný obraz, ktorý symbolizuje večnosť. Takže boli stvorené tieto svety a tento Alatyr, tento sakrálny kameň, o ktorom nám odpradávna vždy spievali a rozprávali, by sme mohli nazvať centrálny procesor. ITčkári by ho mohli nazvať server, ktorý dáva a vyžaruje, má schopnosť energie vyžarovať tieto pravidlá pre iné zdroje, ktoré vysielajú priestor zlatého rezu, kde sa vyskytujú všetky formy života a všetky formy existencie, ktoré sa formujú v javných svetoch. Takže ak pristúpime k tomuto chápaniu, tak pochopíme, že existuje taký pojem, o ktorom som už hovoril. A to je White Spiritual Boy. White Spiritual Boy bol vždy v prvom hlavnom riaditeľstve KGB z SSR, v ďalších špeciálnych službách, v službe zahraničnej rozviedky, už korporátnej. Vždy tam bol najvyšší prístup. Len jeden alebo dvaja ľudia s tým prichádzali do styku. Vedeli o tom a dokonca aj papiere týchto účtov, ktoré patria a patrili systému White Spiritual Boy Corporation Global, kópie týchto papierov mali obrovskú energiu.
Keď sa táto obrovská energia dostala do rúk tým alebo oným ľuďom zo špeciálnych služieb, tak jednoducho pôsobila na ich vedomie. No a človek nie je pripravený pochopiť, čo to vlastne je. Avšak oni to veľmi chceli. Vychádza odtiaľ také vyžarovanie energie z týchto vecí, že človek sa stáva... Ja som tu hlavný, všetko tu a tak ďalej. Veľa takých ľudí zo špeciálnych služieb, ktorým sa do rúk dostali tieto dokumenty, sa považovali, ako to povedať, za neviem koho. Teraz sa jedná o to, že na základe týchto účtov, tzv. Systémových kolaterálnych účtov medzinárodného finančného systému, sakrálnych, ktoré si v posledných rokoch uzurpoval pod seba Fed, vo Fede existuje tzv. Global Assets Foundation, Federal Reserve System. Znamená to globálny zabezpečovací fond Fedu, na ktorého čele bol jeden človek, pôvodom z Egypta. Narodil sa v Mali. Volá sa Tierno Alassane Bai Joseph. Joseph, ako ho pokrstili v Európe. Kresťanskí kňazi mu dali meno Joseph. Joseph riadil tento fond a z veľkej časti si uzurpovali pre seba všetko to, čo naši predkovia dali celému svetu, čo rozdali tieto účty White Spiritual Boy bankovému systému na celom svete, aby ich všetky krajiny mohli používať. Postupne odstraňovali všetkých tých úradníkov, ktorí boli zasvetení do tohto systému, a to bol základ celého finančného systému, strom života tejto štruktúry zlatého rezu. Takže si to uzurpovali, držali všetko v globálnej tajnosti, využívali to len oni sami, nikomu inému nič nedávali. Rozumiete všetkému? Ja som v svojho času ako si neinklinoval k nejakému chápaniu mystiky alebo k niečomu inému. Nenazýval by som to v tom zmysle, ako priemerný človek vníma slovo mystika. Všetko je založené na poznaní, na vedomostiach, na energiách, na všetkom starodávnom. A všetko je to aj súčasťou teba, bez ohľadu na to, ako sa človek snaží izolovať. Nie, ja sa tým nezaoberám, politika nie je pre mňa. Potom budete patriť do politiky, ak sa nebudete brániť v tejto špinavej hre politiky. Toto je vojna, toto je boisko. Na tomto boisku musíte brániť to, čo potrebujete. Ako? Buď sa od nej musíte úplne odpojiť a ukázať to na protest, alebo musíte urobiť niečo. Vo všeobecnosti nemôžete hovoriť, že to nie je vaša vec. Toto vždy znovu a znovu zavádzajú do vrstiev spoločnosti paraziti, s cieľom rozdeľovať a panovať. Ani nie panovať, ale mať nadvládu. Toto slovo je tu nepoužiteľné, už som vám o tom povedal. Takže keď prišiel čas, nedávno sa u nás skončila noc Svaroga, čo sa stalo v roku 1996. V tomto roku všetky krajiny sveta, všetci ich vodcovia rýchlo organizovali voľby ako signál. To preto, lebo sa báli, čo bude ďalej, ako sa prejaví svetlo, ako sa prejaví Boží zámysel, veľká Božia prozreteľnosť. Oni sú všetci zločinci a vedia, že prišiel ich koniec v tomto smere. Takže ako to urobiť rýchlo, ako byť znovu zvolený, ako sa upevniť týmito vecami? Oni sa v roku 1996 upevnili, ako si to myslia, avšak hranica noci Svaroga, čiže to je od roku 1996 do roku 2012, rok 1996 a rok 2012 sú tzv. Medzníkom, hranicou. Noc Svaroga prechádza do úsvitu Svaroga. To je už svetlý svet, večnosť, kde sa nachádzame v stave úsvitu, rána Svaroga. Ten prechod sa uskutočnil. Zodpovedne vám tu potvrdzujem, že od 21. decembra 2012 tu je už úplne iný svet, úplne iný priestor. V priestore sa toho veľa zmenilo. To, čo teraz pozorujete, vidíte, že títo bezdetní so zadným pohonom, chvostom a šupinami, vládcovia týchto korporácií v Európe a Amerike a inde, aj tu Rusku, je ich plno všade. Nemyslíte si, že tento je lepší alebo henten je lepší. Všetko je to rovnaké deštruktívne protiludské divadlo, ktoré ohlupujú ľudí, drží ich v stave anabiózneho sna za účelom toho, aby pokračovali kradnúť, zabíjať, ničiť a tak ďalej.
Takže všetkým sa teraz, a vy to máte možnosť pozorovať, rúcajú strechy. Strecha sa jednoducho zrúti. To, čo mi analytické centra hlásia každý deň, nakoľko som povinný to vidieť, tak mi posielajú veľkú kopu správ. Monitorujú sa všetky médiá a z týchto médií špeciálne pre mňa program vyberá aktuálne udalosti podľa tém. Deje sa to kvôli systémovej analýze. Keď to analyzujete, tak veľmi dobre chápete, že každý deň, povieš si, že viac sa toho už nemôže stať, že horšie už byť nemôže a zrazu vymyslia ešte väčšiu zvrátenosť, ktorá je ešte horšia ako tie predtým. Takže každý deň si prekvapený. Jedine, čo je isté, že prekvapenia nemajú konca. Ako je možné myslieť na niečo také, priznať takú zvrátenosť, urobiť takú hlúposť a ako on, ten muž, ktorý vyzerá ako Vladimír Vladimirovič Putin. Stojí pod vlasovskou zástavou a hovorí, pamätáte sa na toho generála Vlasova, ktorý bol na strane fašizmu? My sa pamätáme na tých zločincov, povedal pod vlasovskou zástavou. A nikto potom nepatrá, nikto to neanalyzuje. Ja som sa už unavil pozerať sa na tieto veci. Ľuďom odporúčam, ľudia, pozerajte sa na seba, predovšetkým na svoju rodinu, na svoj dom, na svoju pôdu, na svoju vlasť. Nepozerajte sa na týchto idiotov. Čo skoro teraz už orgány moci v Sovietskom zväze všetko robia. Prebieha kolosálna práca. Čo skoro sa vráti všetok majetok, aj ropa, aj plyn a všetko ostatné, všetko sa prinavráti, bez ohľadu na to, kto čo hovorí. Je veľa mudrlantov, ktorí hovoria, že je to nemožné. Dlhé roky už počujem to slovo nemožné od týchto mudrlantov. Keď suverená medzinárodná pokladnica M1 moje osobe a vo osobe mojich kolegov vyhlásila, že všetky krajiny skrachujú, čo to hovoríte, Alexander Nikolajevič? Čo to hovoríte? Ste zreli na psychiatriu. Lenže všetky krajiny sú v bankrote. Chápete, o čo sa jedná? V čom je rozdiel? Pretože my sme systém, sme centrum riadenia systému. Neskôr vysvetlím, prečo a na základe čoho. Ak nechcete zmeškať ďalšiu časť rozhovoru, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Na našom informačnom zdroji Zlatá éra nájdete všetky dôležité istinné informácie o novom finančnom systéme. Nájdete nás aj na Telegrame, Facebooku, Instagrame a VK.